Ako odozvu na súťaž vyhlásenú televíziou Lux sme sa my mladí z Daliborka, teda z farnosti povýšenia Svätého Kríža, rozhodli predstaviť vám divákom našu farnosť. Nachádzame sa v Petržalke, v najväčšom panelákovom sídlisku v strednej Európe, kde žije približne 110 tisíc ľudí. Nachádzajú sa tu zaujímavé stavby, ako napríklad náš kostol. Náš kostol je pomerne nový, ak teda 80 rokov sa pokladá za málo. V raji sa hovorí, že nazberali si nejaké peniaze a chceli pekný novogotický kostol, ale im stále chýbalo, tak išli pýtať za duchovníkom Baťom. Ten im raj povedal, že mu ukáže, ako sa dá postaviť kostol za málo peňazí. Poskytol svojho architekta, ktorý sa volal Vladimír Karfík, tu postavili kostol za tretinu peňazí, bolo to v roku 1932 a stavali ho asi 4 mesiace. Každý, kto sa pozerá tento kostol, má zmiešané pocity, jedným sa veľmi páči, iným zasa menej. Bol priemyselný štýl, prenesený do sakrálneho priestoru. Volá sa to funkcionalizmus. To znamená, že ten kostol nemá žiadne ozdoby, má postavené len to, čo slúži, čo musí. Nič navyše. Saleziani do našej farnosti prišli v roku 1990 a v tom deň, ktorý bol výročím dňa, keď sa Don Bosco narodil pre nebo, to znamená 31. januára 1990. Samozrejme, hneď po svojom príchode aplikovali myšlienku Daj mi duše, ostatné si ponechaj a začali sa intenzívnejšie venovať mládeži. Začali sa mnohé krúžky, stretka a mnoho nás inšpirovali. Zapalili mnohých mladých pre službu iným, z ktorých vyrástli napríklad aj animátori alebo ľudia, ktorí priložiť dielu, akýmkoľvek spôsobom, ktorí sa angažovali vo farnosti. Saleziani samozrejme mali vkus pre akciu ako takú. Mnohí zo Salezianov, ktorí boli u nás vo farnosti, boli veľmi akční. Chodili sme s nimi na rôzne výpravy. Mnohokrát sa nám podarilo zbehnúť mimo cesty. Prišli sme v noci premočení, unavení, ale vždy spokojní, že sme našli svoju chatu. A tak mnohí z nás sa dneska neboja vyskúšať rôzne príležitosti ako kúsiť dobrodružstvo, či už cestovaním po svete, alebo aj ťahaním mladých do ťažkých podmienok, ktoré ich formujú. Salezieni nám mnohokrát dávali zakúšať podmienky, ktoré neboli príjemné, neboli ľahké, ale boli veľmi formujúce. A myslím si, že to robili veľmi rozumne. Volám sa Pále Budák, som misijný kňaz spoločnosti Božieho slova, misionári verbisti. Predčasom som sa vrátil z Filipín, kde som pracoval 5 rokov. No a po 5 rokoch som prišiel do tejto nádhernej farnosti, ktorú sme prevzali po bratoch Salesiánoch. Bol to predovšetkým pre mňa obrovský šok, teda prísť do tejto farnosti. Dosť dlho som nepracoval vo farnosti, takže mal som isté obavy, ale s pomocou mladých, ktorí sú tu naozaj skvelí a úžasní, vidím, že táto farnosť má skvelý potenciál. Sú tri veci, ktoré sú nutné k tomu, aby človek horel. Tá prvá vec je tzv. Svedok, že človek sa musí stretnúť s niekým, kto silne ovplyvní jeho život. Druhá vec je akýsi vnútorný oheň. Človek musí byť od prírodzenosti človekom, ktorý pre niečo horí, lebo keď nie je, tak je nezapaliteľný. Je naozaj veľa ľudí, ktorí sú ako taká mokrá slama, ktorá len čadí a dymí. Tretia vec je osobná skúsenosť. Tam je jeden pes, ktorý zbadal zajaca. Tak si pomyslel, že bude mať dobrú večer, tak sa pustil za ním, že ho chytí. Zajac bol rýchly, tak sa to unikal. A potom videli iní psi, toho jedného psa svojho priateľa, že kam si uháňa, tak si domyslel, že asi vidí zajaca, tak aj oni sa pustili za tým zajacom a bežali všetci. No ale tí psi, ktorí zajaca nevideli, sa počase unavili a nechali to a povedali, že kto vie, či je zajac nejaký, či existuje. A vydržal len ten, kto toho zajaca videl. A tak je to s každým, kto nemá osobnú skúsenosť. Svätý Arnold Jansent má veľmi krásnu myšlienku, ktorú sa my verbisti modlíme každý deň. Pred svetom slova a duchom milosti nech ustúpi temnosť noci a noc neverí a nech žije srdce Ježišov v srdciach všetkých ľudí, tak my ako verbisti by sme naozaj chceli prinášať toto svetlo do tejto farnosti týmto ľuďom a zapaľovať srdcia pre Krista, srdcia mladých pre Krista, rodín, aby naozaj to srdce Ježišov horelo v srdciach každého človeka.